Slovenský atletický zväz v spolupráci so základnou školou Eleny Maroty Šoltesovej priniesol poprvýkrát do nášho mesta atletické súťaže detí, ktoré sú súčasťou projektu Detská atletika. Podujatie otvorila koordinátorka projektu Veronika Ľašová. Projekt Detská atletika vznikol v rámci medzinárodného projektu IAF. Asi pred 5 rokmi Slovenský atletický zväz sa rozhodol do tohto projektu zapojiť. My sme získali do tohto projektu aj spoločnosť Tesco, ktorá nám pomohla zakúpiť štartovacie sady. Prispela nám hodnotou teda, alebo vo výške 240 000 eur, ktoré sme dostávali 3 roky ako grant na nákup pomôcok a súprav. A vďaka tomuto projektu a tejto podpore od spoločnosti Tesco sme sa teda rozhodli organizovať súťaže a rôzne takéto športové podujatia pre deti z celého Slovenska. Máme už viac ako 140 klubov po celom Slovensku a snažíme sa túto atletiku a celý tento projekt priniesť do každého kúta Slovenska. A tak aj tento rok sme sa ocitli tuto v Krupine. Súťaže sa zúčastnilo 10 družstiev zo Senohradu, Dudiniec, Pliešoviec aj z ďalekého Sirku a nechýbali ani deti z domácej základnej školy Eleny Maroty Šoltesovej. Už si vyskúšala niektoré tie disciplíny, na ktorú sa dnes najviac tešíš? Na to tam. Na ten slalom. A prečo? Lebo sa mi to páči. Čo sa ti na nej páči viac? Že tam beháme a preskakujeme. V prvej časti čakalo na deti 5 disciplín. Domáci školáci absolvovali na začiatku hladký štafetový beh cez prekážky. Máte za sebou prvú disciplínu. Spokojnosť? Áno. A prečo si spokojná? No, lebo to bola aj zábava. V druhej časti telocvične to mali školáci ťažšie a okrem prekážok tu museli zvládnuť aj kotúľ a slalomový beh. Ty si mala trošku problémy na prekážke, zhodila si prečo? Preto, lebo sa mi ju trochu nedalo preskočiť, ale ja som leváčka. Ako hodnotíš celú prekážkovú dráhu, bola ťažká, ľahká? Ľahká. Práve ste absolvovali prekážkovú dráhu spojenú so slalomom. Ktorá časť ti robila najväčšie problémy? No, najťažšie bolo, keď sme tam preskakovali, lebo som sa skoro zakopla o šnúrku a skoro som spadla. No, ako hodnotíš celý výkon vášho družstva? A ja si myslím, že to bolo dobré, keď jedna moja spoluhráčka spadla, ale ináč to bolo dobré podľa mňa. Malých športovcov zo Sirku sme zastihli pri hode s malým medicimbalom cez hlavu. No, videl si už hádzať vaše dievčatá, bude to lepšie z vašej strany, z chlapcenskej? Áno. A prečo si myslíš, že budete lepší? Lebo sme chlapi. Tu sa výborným výkonom prezentovala aj Dominika Sliacka z Dudiniec. Aj to niekde trénuješ? Áno, na hodine s pánom učiteľom. No a počas krátkej prestávky si niečo radila svojej kamarátke. Čo to bolo? No, že akoby najviac hodila, že čo má urobiť. Nasplnila to, čo si jej poradila? Áno. Štvrtou disciplínou bol skok z miesta. Veľmi dobrý výkon tvoj v tom štafetovom skákaní. Aj si to niekde trénoval? Ako si sa pripravoval na dnešok? V škole sme to trénovali a ja som prvýkrát to ani neskákal a skočil som s rozbehom 2,50 m. Poslednou disciplínou prvej časti bolo skákanie cez švihadlo na čas. Je potrebná rozcvička pred takýmto výkonom? Hej, je treba, lebo ak sa vám niečo stane, že vám napríklad pukne v ramene, tak už nemôžete ďalej pokračovať. Lebo ak sa nerozcvičíte, tak to nebude ono, ako keď pri futbale, tak to sa musíme tiež rozcvičiť, aby sme vládali behať. Hanka, ty si teraz dokončila skákanie na švihadle. Čo ti tam robilo najväčšie problémy? Že bolo také dlhé. A prečo si nezobrala kratšie? Neviem. Keď mali družstva za sebou všetky disciplíny prvej časti, čakalo na nich finále. Tým bol vytrvalostný beh na 3 minúty. Počas tejto disciplíny medzi sebou naraz bojovali až 4 družstva. V tejto časti si veľmi dobre počínal Jakub Beňo z Pliešoviec. Práve si dobehol skvelý čas, ale tie posledné kola už si mlel z posledného. Na čo si vtedy myslel? Aby som loptičku donesol včas. No, a si spokojný s vašim družstvom, ako teraz dopadlo? Áno, a veľmi. Dnes si podal veľmi dobrý výkon v tomto vytrvalostnom behu. Ktorá časť, alebo kedy sa ti bežalo lepšie a kedy práve naopak už horšie? No, na začiatku, lebo som mal ešte veľa síl a dobre som vyštartoval. A potom tých posledných sekúndach som už nevládal, lebo som toho veľa nabehal a veľa som lob zobral.
Máte za sebou všetky disciplíny. Celá súťaž bola rozdelená do dvoch častí. Tá vytrvalostná bola druhá a prvá bola taká zložená z viacerých disciplín. Ktorá z týchto dvoch častí tebe robila väčšie problémy? No tak mne určite robila tá prvá disciplína. Tam bol podľa mňa najťažší hod medzi cymbalom. Čo si myslíš, čo musíte zlepšiť, aby ste na budúci rok obstáli lepšie? No určite ten vytrvalostný beh by sme mali zlepšiť. Aj ten hod medzi cymbalom, to sme veľmi málo hodili. Po sčítaní výsledkov sa v mladšej kategórii na 3. mieste umiestnila základná škola s materskou školou Senohrad B, 2. miesto obsadila spojená škola Dudince a víťazmi sa stali členovia A družstva Senohradu. Pekné prvé miesto, ktorá bola pre vás najťažšia disciplína? Tá, čo sme pre tým skákali. A prečo práve táto? Lebo tam, keď skáčeme, tak tam som sa raz potkla, tak za to. V staršej kategórii bronzové umiestnenie získali žiaci B družstva základnej školy Eleny Maroty Šoltesovej, druhý skončili ich spolužiaci z Ačka a jediné víťazstvo naviac, ako mali Krupinčania, zabezpečilo prvé miesto žiakom zo základnej školy Sirk A. Čom si myslíš, že je najväčší prínos tohto projektu pre samotné deti? A je to pohyb. Ja si myslím, že pohyb deťom chýba v tejto dobe a tento projekt ich privádza k pohybu, všestrannému pohybu, je to všetko formou hier, je to hlavne súťaž pre deti prvého stupňa základných škôl, to znamená do nejakých 11-12 rokov. Vieme, že tieto deti majú málo súťaží, čo sa týka školského športu aj na školách, takže ja si myslím, že pohyb a celkovo zdravý životný štýl je veľmi dôležitý pre tieto deti.